Veľká Pavlač, parkovacie miesto, pivnica veľká, vlastný šatník a centrum Bratislavy. Poďte sa pozrieť. Na predaj ponúkame krásny dvojizbový byt o výmere 43 m². Byt je veľmi elegantný a funkčne usporiadaný. Prešiel kompletnou rekonštrukciou, vrátane elektriny a prípojok vody. V rámci našej ponuky nesmieme zabudnúť na veľký šatník. Sice bytu neprislúcha parkovacie státie, no je možné si ho prenajať na veľkom parkovisku, ktoré je hneď vedľa bytového domu. A bonus, že bytu máme veľkú pivnicu.